práve veľmi páčili kroje a ako tu tie pesničky pušťali a tie tance a majú veľmi peknú aj tú keramiku. No a niekedy by si chcela aj v takomto súbore tancovať? No, chcel by som to vyskúšať niekedy. Len nedávno som začal s muzikantskou kariérou, čo sa týka hrania na pišťalovky a fujaru. Chodím po rôznych tých festivaloch, ako je Detva, Východná a podobne. Ja som si kúpil od tradičného ľudového výrobcu, od Tibora Koblička. Sme také malé zoskupenie okolo Dušana Holíka. On je z Očovej, odtiaľ pochádza aj vlastne jeho rodina. A toto zoskupenie sa venuje vlastne propagácii tohoto umenia, hrania na tie tradičné ľudové aerofóny, ktoré sú na Slovensku. Mám viacero nahrávok tejto hudby, čo sa týka CD nosičov, ktoré vyšli ešte od týchto autorov, ktorí to vedia interpretovať. Tie autentické nahrávky sa teraz už získavajú veľmi ťažko, lebo tá pôvodná najstaršia generácia fujaristov už neexistuje, respektíve už nie je medzi nami, takže tie nahrávky, ktoré boli urobené niekedy dávnejšie v 50. 60. rokoch, tak k tým sa je dosť ťažko dostať, lebo jednak sú v archívoch a v televíziách a kade-tade a je už len veľmi málo takých ľudí strednej generácie, 40-50, ktorí s tými majstrami mali nejaký osobný kontakt, prípadne majú nejaké ich nahrávky a podobne. My tancujeme v Lúčke už 5 rokov. Aké ste tam mali tance? Aké teraz sa učíte, aké skúšate tance? Cipaničku. Mali ste nejaké vystúpenie už teraz niekedy? Áno, Mali? A kde ste vystupovali? v Lučnici. My sme skupina Krakovanka. No. Účinkuje 53 rokov, nikde sa nerozpadla. Vstupujeme aj doma, aj v zahraničí. V zahraničí sme boli Belgicko, Francúzsko, Nemecko, Rakúsko, Maďarsko dvakrát. Robíme autentické, folklórne svadby, kvasenie kapusty, žatvu, pohreb, jedenie, autentický folklór, jedenie. A už sa to rozmáha, už od Piešťan, kde sa nosia kroje, tam všade už je založená folklórna skupina. Máte stále nových členov aj teraz? Máme mladých, nových priberáme, no ale máme aj strednú, aj starú generáciu. Doprevádza nás naša dychová hudba Krakovanka, ktorá má 850 rokov. Všetky zložky sme boli spolu, takže potom v 68. alebo skôr, pred 68. sme sa vlastne odlúčil zbor od orchestra a od tanca. V 65. V Lučnici. V Lučnici, hej. Fungovali sme spoločne len na štátnych zájazdoch. Štátna reprezentácia, keď bola v štátoch RVHP. Sovietský zväz, Polsko, Maďarsko, Bulharsko. V Belgicku sme boli, Vilko Kruška je náš priateľ. Strávili v Lučnici niekoľko rokov. Áno, ktorý tiež Vynikajúci tanečník a solista. veľa rokov kroje sme mali v zbore. Ináč je architekt a robil tu Áno, hej. Náš krojak. Aj pani Kišora robila presľub kroje, tak spolupracovala s Lučnicou, takže v jej krojoch sme spievali a tancovali. S našou pani Dáškou Roháčovou spolupracovali. Ja mám sestru Francisku Dávida a vždy, keď aj s manželom prídu, alebo aj keď prídu, to je jedno, oni sú úplne v úžase, že taká malá krajina a to obrovské bohatstvo. Každá dolina u nás má iný kroj, iné príslovia, inú pieseň, iné výšivky, iné zvyky, čo vo Francúzsku neexistuje, v Taliansku a vo svete vôbec. Trošku som urobila konkurs v 62. roku a v novembri 28.62. som tam nastúpila. Bola som tam 16 rokov, boli to nádherné časy. Teda ako tanečnica, to som zabudla povedať. A predtým ste niekde tancovali? Ako Nie. v detstve? Alebo... Či rovno ste šli do sluchu? Som, robili nábor, Rudko Diabel a Jano Kmeď.
a ten konkurs som urobila a hneď ma zobrali. Stretávame sa, starí sluchári, každý rok 2., 3. júnovú nedeľu a je to skvelé, že sa vydávame stále, lebo na tie časy spomíname, myslím si, všetci radi. Bolo to skvelé, mali sme sa v podstate všetci radi ako jedna rodina. A vzťah mám pozitívny napriek tomu, že nie som ani bývalá spevačka, bývalá tanečnica, žiadneho amatérskeho ani profesionálneho združenia, ani žiadnej folklórnej skupiny, ale napriek tomu vysoko obdivujem. Je otázkou takej aj profesionálnej cti, ale myslím si, že je to povinnosť každého, taká morálna povinnosť každého Slováka, aby si minimálne ctil folklór ako národnú kultúrnu tradíciu. Prezentácia SLUKu ako profesionálneho folklórneho združenia alebo inštitúcie a šupian sa mi páči, samozrejme je to také zhrnutie všetkého, čo do takej materiálnej ľudovej kultúry patrí. Jak som to rátal, tak táto výstava trvala tu v Slovenskom národnom múzeu zhruba 90 dní. Jak som si to prerátal v rámci tej priemernej návštevnosti, tak celkom ju zliadlo 9000 návštevníkov. Obdivuhodné číslo. Som aj hrdý na to, že vlastne toto je v histórii SLUKu prvá takáto výstava o SLUKu. Takže, chvála Bohu, sa nám to podarilo až pri 60. výročí, ale predsa. Je to síce netradičná forma, ale takýmto spôsobom chceme uvádzať túto výstavu aj v budúcnosti. Je to pracná forma, náročná. Vy sa vlastne dotknete každého jedného panelu v krátkej informácii a takto si prejdete takmer 200 článkov tej výstavy. 23. ročník a tieto dve sú vlastne ovocím úsilia pani Kubánkovej Sliačov. Vyrástli v detskom súbore Sliačanče. Rabovali Turci, kde až po starie hory z Volenskej Richtáke, tej dve deti zajali. Šody Katarínku. Mám od svojej mladosti veľmi rada. Ľudovie pesne, keď sme chodili seno robiť do hôr, tam sme spievali trávnice. Robili sme priatky, tam sme spievali. Vystupovali ste aj v slovenskom filme Varuj. No, áno. Veru. No tak povedzte zase vydačo. No, ja som trošku mladšej generácie, ale tiež od detstva v Liptovských Sliačoch žijem od narodenia, takže od detstva 7 rokov som členkou detského súboru bola a hneď, keď som skončila základnú školu, som prešla do folklórnej skupiny, ktorá vďaka Bohu ešte u nás pracuje. A ako sa volá tá folklórna skupina? Sliačanka. Snažíme sa s ostatnými členmi u nás ešte uchovávať, čo sa dá. Ani na takých dedinách razovitých, ako sú Sliače alebo boli Sliače. Už tiež všetko nežije, už niektoré tradície zakapali, ale čo sa dá, tak ešte vianočné nejaké zvyky, svadobné, keď sa bežná civilná svadba je moderná, ale my ešte chodíme pýtať nevestu. Ale vravím, snažíme sa ešte priblížiť aj našim hlavne deťom, či už v rámci nejakých podujatí v obci alebo nejakých medzinárodných podujatí ako sú Liptovské Nímatky, festival, ktorý robíme každé 2 roky. Hlavne v tejto našej mladej generácii. A sem ste prečo prišli na toto terén? Sme prišli, boli sme pripravovať túto výstavu ako jedna z obcí, sme boli oslovená, tak sme doniesli aj svoje veci, našu vlastne mladuchu, časť jej kroja, veniec, partu, tú kútnu plachtu alebo prestieradlo, tak sa to u nás volá, niektoré doplnky ešte k tomu. Takže aj naša mladucha z Liptovských Sliačov je tam vlastne vystavená.